Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu policajta pohotovostnej motorizovanej jednotky. Pozrieme sa na nové vozidlá, zažijem tvrdý výcvik, zatkneme vodiča pod vplyvom alkoholu a budeme pátrať po páchateľovi. Najočakávanejšie jeden deň ako sa práve začína. Ahoj, ja som Michal, čau. Ahoj, Michal, Peter, vítam ťa u nás na PM-čku v Bratislave, v Gaštanovom háji, kde sídlime. Dostal som informáciu, že si chceš vyskúsať prácu PM-čkára, takže máme pre ťa prichystanú uniformu, ktorú ti odovzdám za chvíľu. Porozprávam ti najmä teda o našich nových novinkách, ktoré sú zabezpečené z plánu obnovy, plus o tomto špeciálnom vozidle Škoda Kodia, ktoré je nafúlované technikou. Stávam sa dnes v najočakávanejšom dieli za všetkých sérií, ktoré som kedy vyrábal, sa konečne podarilo a idem teda sa stať jeden deň ako policajt. Takže idem sa teda dokopy a stretneme sa asi predpokladám. Stretneme sa tu. Dobre, ideme na to. Ak sa chceš stať policajtom, je potrebné, aby si si dal prihlášku o vstup do policajného zboru. Následne musí splniť určité podmienky, určité kritériá. Medzi tieto podmienky je ich viacero. Patrí tam bezúhodnosť, spoľahlivosť, určitý stupeň vzdelania, to znamená mať úplne stredoškolské vzdelanie, prípadne vysokoškolské vzdelanie, absolvovať fyzické a telesné previerky. Je potrebné, aby si mal pobyt na území Slovenskej republiky, bol štátnym občanom Slovenska a splnil ďalšie podmienky prijímacieho konania. Tak Robo, som ustrojený, oblečený aj s čapicou. Myslíš teda, že môžem takto byť? Je to v poriadku? Takto, Michal. U nás sa asi dosúbuje trochu iným spôsobom. Áno. Takže ja ťa požiadam, keby si sa opýtal nejakého kolegu môjho a on ťa pošle za mnou, že ako sa máš zahlásiť veliteľovi a že sa hlásiť do služby, dobre? Juraj, prosím ťa, poď sem. Potrebujem sa ťa opýtať, jak sa mám nahlásiť do služby, však ja to neviem. Čiže čo, prídem a poviem mu, že pán veliteľ Robo. Malý Mišo. Malý Mišo, hlásim sa do služby, hlásim hej? Hlásim sa do služby. Tak ešte raz teda. Pán veliteľ Peter, som pripravený do služby. Michal Kalman alias Malý Mišo. To už je trošku lepšie. Ešte na tom popracuješ, bude to super. Vítam ťa teda u nás ešte raz a poďme si prejsť vozidlá, ktoré tu máme k dispozícii. Okay. Čo by som začal na začiatku s tými našimi vozidlami, ktoré tu sú najdlhšie. Čiže to je Seat Leon a Volkswagen Golf, ktoré tu využívame už od roku 2004. Ale následne teraz v tomto roku prišlo v rámci plánu obnovy k obmene vozového parku, čiže dotýka sa to nás ako PM-čkarov a máme tu nové vozidlá v novom dizajne, v novom polepe a to sú vozidlá, ktoré využívame my, to je Kia Ceed, Toyota RAV4, BMW X3 a Škoda Kodiaq. Čo znamená, že veliteľský Kodiaq? Že sme útvar, ktorý je v pohotovosti, je pripravený vždy na nejaké zavolanie, keď zavolá občan na 158. Nekaždú udalosť dokáže vyriešiť dvojčlenná hliadka, hej. Vždy môže sa stať, že je tá udalosť nejakého väčšieho rozsahu, alebo sú to nejaké viac osôb treba zadržať. A podstatné je to, že namiesto, keď príde toto vozidlo, je tam slangovo u nás podané veliteľ mesta, skúsený policajt, ktorý vie chodiť v tom, ako to chodí v policajnom zbore, vie, ako to chodí na takýchto udalostiach, má naštudované všetky zákony, patričné nariadenia k tomu. Jasne. A vie teda na mieste rozhodnúť o tom, že akým spôsobom postupovať a vie zorganizovať tú činnosť tých ostatných policajtov, ktorí sú na mieste. Čo je iné toto veliteľské vozidlo oproti ostatným klasickým vozidlám, ktoré oproti jazdia? Našim štandardným vozidlám, v ktorých hľadkujú chalani, je toto vozidlo vybavené špeciálnou zástavbou, na ktorej je naložené množstvo techniky. Plošina je s plným výsuvom, aby sme vedeli využiť aj priestor vlastne pod tú plošinou, kde máme naukladené množstvo vecí. Sú nejaké hadice hydraulické, to je... To je zariadenie holmatrov, slúži to na otváranie dverí, aby sme sa vedeli dostať do bytu. Čiže tak roztiahne akože zárubne, aby zárubne si... a otvoríme dvere, presne tak. Čiže už sa nepoužíva takéto klasické baranidlo? Aj také klasické baranidlo tu máme, záleží to od typu dverí, od priestoru, kde sa nachádzame. Môžeš mi ukázať to baranidlo, prosím ťa? Ja by som to hrozne chcel si chytiť do ruky. Páči sa ti. To nebaží málo, ale som nečakal, že to je také ťažké. Toto keď sa ti stane večer, tak hneď vieš, že je zle. Predtým, ako pôjdeš do služby s chalami, tak si myslím, že by si mal absolvovať nejaký základný výcvik, aby si teda bol pripravený na tú službu, čo ťa tam dnes stretne. Čiže preto by som ti odporúčil, aby si zúčastnil výcviku s chalami mojimi, ktorí sú teraz na výcviku. Poďme za chalami, idem natrenovať, aby som vedel ísť večer do služby, aby som mohol strážiť Bratislavu.
Základné vzdelanie u policajného zboru robia stredné odborné školy policajného zboru. Jedno je v Pezinku, druhé je v Košiciach a čiastočne ešte jedno v Devinskej Novej Vsi. A ty, keď prídeš ku zboru ako novoprijatý, tak by si viac menej mal absolvovať buď Pezinok alebo Košice, po prípade Devinsku. Celé to policajné gro, ktoré policajti by mali vedieť, sa preberá tam. To znamená, do výkonu už by mal prísť pripravený policajt. Nachádzame sa na silnici v Malackách, takže chalani ťa už čakajú na poledné čiare, takže utekaj na výcvik. Prihlás sa inštruktorovi, takisto ako mne, a môžete fungovať. Sme na špeciálnom výcvikovom stredisku, kde sa aj jednotky pohotovostné motorizované jednotky učia, ako takticky proste cvičiť, alebo teda simulované zásahy, simulované veci, takže idem si to teraz ja reálne vyskúšať, aby sme mohli potom večer, keď budeme mať reálne výjazdy, byť súčasťou vlastne tej jednotky. Pištol ku kontrole! Netoč sa. Odvedľa neho. Normálne to ide. Vytrhnúť to musíš silou, mocou, hej? Drž. Prstnú spúš. Rana istoty. Do púzdra. Zásobník tam už nepôjde, hej? Zásobník si odlož. Všetci pobežíte až po túto bariéru z pneumatík. Skôr nie, ako budete tu, vyťahnete zbraň. Jedna rana na páchateľa. Zbraň pôjde do púzdra, púzdro bude zavreté a až potom sa otočíte naspäť a bežíte tam, kde ste začali. Máte 10 nábojov, tak toto urobíte 10 krát. Zbraň nabíjať. Dobre. Rýchlo kurz. Vo vnútri je pružina. A tá toto tlačí dopredu. To znamená, keď to natiahneš a pomáhaš jej dopredu, tak to vlastne kazíš. Zbraň, takáto, aj táto. Druhá, každá. Natiahneš a už sa o to nestaráš. Dobre. Vždy, hej, nabiť. Ja to natiahni a pusti. Zase som to spravil. Vidím, že autority ti veľa nehovoria, že? Táto ruka odíde preč. Táto sa ani nepohne. Skúsime to, áno? Skúsme to na prázdno najprv. Vidíš to, že to ide? Dobre, teraz tam je zásobník a zopakuješ to s tou... Výborne, a do púzdra. Čo kolo, to jedna rana! Pred! To si snad robíš srandu! Meškáš. Blúd už spomal, už nebeháme. Zásobník ako prvý. Odlož ho preč. Záver dopredu. Rana istoty. A do púzdra. Ruky za chrbát. Sme? Chuj. Ja mám na sebe túto 10 kg vestu. V rámci svojej výcvikovej rotácie každá čata by mala absolvovať, alebo viac menej absolvuje, buď toto, alebo niečo podobné. Do obeda, keďže si tam nebol, bola taktika, kde sa zdokonalujú v prepatrávaní budov, vo vyhľadávaní osôb v neznámom priestore a podobne. Dneska mali taktiku a samozrejme strelnicu. Nahodite si napáchateľa a vykročíte. Počas tej chôdze nohy sa hýbu, vrch od pása hore, je to stabilné. Počas tohoto krátke dávky na váš terč. Zbrane nabíjať! Namierime si, prepneme si na dávky. Vpred! Kráčame, stále. Stop! Zomrel by. Nezomrel. No tak s týmto nie, ale... A to není naša úloha, aby zomrel. Pozor. Pozrite sa. Aj do stredu som trafil. A
krk. Snažil som sa aj do tých partií istých, ale chcel som do hlavy hrozne trafiť, ale nevydalo mi to. Netrafil som sa do hlavy. Každopádne mieriť viem. Dúfam, že som sa veľa nahýbal, lebo veliteľ hovoril, že toto tu má zostať fixnuté. Ale ja som si úplne istý, mal som taký pocit, že trošku som plával celý. Jeden drží a druhý minútu boxuje. Nechcem po vás žiadne zázraky, chalani, ako netreba ísť na olympiádu. Po minúte na signál točím trojrana na terč. Tri rány. Okay. Máš napaskovan? Mám. Výborne. Sám som si. To je dobre. Dobre, strelci, zbrane nabíjať smerom na terče. Si učenlivý, dobre, dobre, dobre. Hop! Tak, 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 tak. To je jedno, iba sa hýb. A dýchaj hlavne. Dúfam, že máš poistku dobrú. Strieľaj, trojrada! Vymeníme sa. Stop! Jej, jak stroj. Ale chalani, ako vážne. Jo, strelil trikrát. Do púzdra. Výmena. Je vám jasné, že teraz idem ja. Stretnúť PMEčkára není len tak. To je životná skúsenosť. Zistujem. Pove! Pove! Dávaj bomby! Je, au, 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 au! Kokos, Miro ma nešetri, pozri sa, čo robí, au, aha, ha, ha! Ja! Dobre! Vybi zbraň! Chuj! Miro, super robota, ty kokos. Úplne základná priorita je bezpečnosť. Hej. Tam zbytočne my budeme trénovať čokoľvek kotrmelce a zlaňovanie z vrtuľníka a podobne, keď ten človek nemá základné povedomie o tom, akým spôsobom sa spraviť k zbrani napríklad, alebo akým spôsobom rešpektovať legislatívu. Policajná streľba je viazaná zákonom. To znamená, človek musí vyhodnocovať, či to je nebezpečný páchateľ, či už teraz je čas použiť služobnú zbraň a či vlastne ten policajt sám je ochotný použiť tú služobnú zbraň. A to všetko kladie na policajta oveľa väčšie nároky. Práve si trafil hosta na diskotéke. Všimol som si to. Hop! Obiť ma, obiť ma. Na čo sa oprašujem? Nemám časa proste oprašovať, ide mi o život. A musím v prvom rade chrániť seba a zároveň aj páchateľa spacifikovať. Čiže sú veci, ktoré ja ako bežný civilista tak máš nejako zafixované, že čo by si spravil. Ale ako policajt sa musíš od týchto vecí úplne odosobniť a v prvom rade pacifikovať toho páchateľa a samozrejme úplne v tom najsám prvšom rade chrániť aj svoje zdravie a svoj život. Sú to profici toto. Pohotovostná motorizovaná jednotka, to znamená ako prví sú, mali by byť ako prví na mieste, keď sa stane nejaká závažná udalosť, nejaká trestná činnosť. Oni sú práve tí, ktorí ako prví prichádzajú na miesto a ako prví vykonávajú na mieste prvotné úkony, mali by vykonávať. To znamená zabezpečenie miesta udalosti, vykonanie prvotných úkonov, obnovenie verejného poriadku a podobne. Vítam tu nášho kolegu prednešok, pána Michala, aj s jeho tímom. Čo sa týka bezpečnostnej situácie, dneska, čo by som vám mal oboznámiť, tak v služobnom obvode BA3 sa uskutoční
podujatie od 18. do 20. športové, typo z extraligy, Slovan Bratislava, Liptovský Mikuláš. Treba sa na to zamerať a treba sa zamerať aj tie veci, čo už máte v úlohách. Dobre? Dávajte si pozor, aby sme ráno prišli všetci zdraví. Toto dúfam dnes večer po Bratislave potrebovať nebudem, ale kolegovci si teraz preberú výstroj, preberú si vozidlo a pravdepodobne vysielačku, nafasujú si nejaké veci a ideme strážiť Bratislavu, staré mesto, tak dúfam, že nebudem musieť niekoho z vás dneska zatknúť. A keď hej, tak sa uvidíš potom na YouTube, malý Mišo. Práve sme dostali hlásenie, že pri obchodnom dome Slimák sa nachádza osoba, ktorú tam nejakých ďalších 5 osôb, že ho tam vulgárne nejako napadajú, ohrozujú, tak sa presúvame rýchlo tam. Ja si myslím, že si popili trošku viacej, než bolo zdravé a nejak sa nepohodli medzi sebou. Dobrý. Prosím vás. Čo? Ľudíme vás tam venku, že sú špinaví. Vy ste volali policiu, pane? Áno. Viete, že aj takéto veci sa stávajú, že takéto veci musia riešiť chalani z pohotovostnej motorizovanej jednotky. Pán tvrdí, že je zranený a že má zranenú aj hlavu a teraz kolegovci zavolajú záchrannú zdravotnú službu, aby ho teda prešetrili, aby zistili, že či je naozaj zranený a či ste vyžadujú nejaké ošetrenie v nemocnici prípadne. A samozrejme je to také diskutabilné, že či náhodou nejde o nejaký sociálnejší prípad a chce len zneužiť systém a chce sa dostať do nemocnice, alebo či sa naozaj niečo stalo a to práve teraz ekológovia prešetrujú. Miguel, prosím ťa, čo teda sa tu odohralo? Ja som si to tak nejako vyredukoval, že pána niekto vyhodil alebo nejak obťažoval v nákupnom centre. Po príchode na miesto sme zistili, že sa jedná o pána a malo prísť k tomu, že sa nachádzal v obchodnom dome toto Tesco, kde ho, že vraj vedúci zmeny nejako napádal alebo že ho ťa vyhodil z dôvodu neznámeho. Pán sa ťaže na bolesti hlavy, v zadnej časti hlavy, takže mu bola prevolaná EZP-čka, aby sa na pána pozreli a ďalej už uvidíme. Tak hliadkujeme staré mesto a práve sme spadali vozidlo, ktoré stojí na zákaze v centre mesta, čo nie je úplne vec, ktorú by mala pohotovostná motorizovaná jednotka riešiť, lebo dá sa to aj mestskou políciou vyriešiť, alebo teda nejakým napomenutím. Každopádne nemôže sa to nechať len tak, lebo predpisy sú na to, aby sa dodržiavali. Pán vodič, keďže ste sa dopustili dopravného priestupku, stojíte na zákaze, požili ste nejaký alkoholický nápoj? Požil. Pred jazdou ste ochotní vykonať dýchovú skúšku? 0-0. Treba si dávať pozor, dnes to bude napomenutím vyriešené a nezastavovať na zákaze. Ďakujem dobre? Pekne. Treba si na to dávať veľký pozor. Ďakujem pekne. Pekný večer a dávajte si pozor aj vám. Na cestách. Majte sa. Ďakujem. Dostali sme hlásenie pred chvíľkou, že po uliciach starého mesta sa pohybuje Mercedes a že je tam podozrenie na nejaký alkohol. Tak sme brázdili teraz ulice starého mesta a zhodou okolností sme tento Mercedes práve zastavili. Prosím vás doklady, dobré potreby na vedenie prevádzku motorového vozidla a občiansky preukaz. Poprosia ho dýchovú skúšku a zistia, ak bude pozitívna, tak bohužiaľ vodič príde o vodičský preukaz. 0,69, dobre pán vodič? To je promilé a polsca. 0,69 nafúkal práve pán. 0,69 mg na liter vydýchnutého vzduchu. Pánovi sa potvrdila dýchová skúška. 0,69 prepočte do tých starých jednotiek je zhruba cca 1,5 promile, čo je sakra dosť na to, aby si šoferoval vozidlo. Pán dokonca nemá pri sebe ani doklady od vozidla. Čiže na čo? Na čo? Po 15 minútach kontrolná dýchová skúška 0,61, predtým bolo 0,69, čiže je to v prepočte zhruba tých 1,5 promil, čo už je trestný čin. Takže pána teraz predvedú na policajnú stanicu, tam spíšu všetky tie potrebné úkony, ktoré sa idú diať a pravdepodobne asi zostane na CPZ-ke do rána, kde sa vyspinka. Neoplatí sa to jazdiť pod vplyvom alkoholu, je to trestný čin. Dávajte si pozor. Všetko, čo máte pri sebe? Sedíte? Áno, dobré. Dobre. Do
dostali sme práve hlásenie cez vysielačku, že v okolí Račianského mýta, alebo teda na Račianskom mýte by sa mal nachádzať nejaký človek alebo páchatelia, ktorí tam niekoho dobili, alebo nejaká osoba, také, nejaká výtržnosť. Tak sa tam teraz presúvame rýchlo. Nejakú vesku na pár povedenú, 180 cm dlhé biele vodičko na pocina. Voda postavná. Ideme prepatravať. Kolegovia idú hľadať útočníka, ktorý by sa tu mal niekde ďalej pohybovať po týchto uliciach. Som práve dostali aj popis toho páchateľa. Tak budeme teraz tu v okolí prepatravať. Vesta, biele tričko, chalani, tu je na hlavu. Tu hneď za touto budovou je, tu hneď za touto budovou. Tu. Vidíš? Tu je v parku, tu je on. Dobrý pane. To je on. Je on? Pravdepodobne. My totiž tu máme takú vec, že v aute za nami sedí ten oznamovateľ, ktorý videl toho páchateľa. Ale vyzerá tak, že áno, ale nechcem byť ukázaný. Počkajte, vám tiež. Tak teraz čakáme, aby ho opísal, či to je on alebo nie. Keďže to nepotvrdil, tak sme pána pustili ďalej. Prepatrávame ďalej, lebo ten popis by sedel vesta a biela mikina. Takže ten popis sedel, preto sme ho skontrolovali. No a pokračujeme v pátraní ďalej. Ľudia, nerobte hovadiny, prosím, na tých uliciach. Choďte sa zabaviť normálne do podnikov. Bavte sa, radujte sa zo života, užívajte si každú chvíľu. Len prosím ťa, nebite sa, nenapádajte sa. Nenadávajte si, buďte v kľude, buďte v čile, užívajte si život. Ale nie takýmto spôsobom, že zbijete úplne bezbraného človeka, ktorý ide proste len po ulici, lebo ty máš chuť niekoho zvlátiť. To je úplná hovadina. Ideme hliadkovať ďalej. Mali by ma určite na čom ešte popracovať, ale na začiatočníka to nebolo úplne najhoršie. Máme za sebou dlho očakávaný diel, jeden deň ako policajt pohotovostnej motorizovanej jednotky. Videli ste, že výcvik policajta pohotovostnej motorizovanej jednotky nie je naozaj jednoduchá vec a s mojou kondičkou to bolo naozaj sakra náročné. Strážil som dnes mesto a poviem vám, zažil som všeličo. Zažil som dopravné priestupky, zažil som alkohol za volantom a zažil som aj výtržnosti. Ľudia, nejazdite prosím s alkoholom za volantom, je to naozaj veľká hlúposť a nerobte zbytočné blbosti na uliciach. Dávajte si pozor, majte sa krásne, čauko. Zase máme výbuška, taká istá, jak predtým, akurát 14 rán. Nič viac, nič menej, nech sa páči. Okay. Tak toto nevymyslíš, ako vážne?